Baby, whistle, baby. Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby. Je to energia, ktorú nemusíš prijať. Je to iba pocit, hlave falošná emócia. Ľudia ťa chcú vidieť dole, silný človek ide hore, slabý človek závidí, ty to si všetko kompenzuje. Meritko není škola ani žiadne love, svoje uspokojenie a šťastie má každý iné. Ja sa ťa pýtam, definuj mi, čo je šťastie. Je to túžba, je to stav, je to eufória, ktorá rastie. Ty si ten tvorca svojich vlastných snov, nenechaj si zobrať ilúzie, poď so mnou. Každá búrka sa raz skončí a na konci vyjde slnko. Život je rovnováha, on ťa skúša, či vydržíš toľko. Bojovný, pokorný, slobodný a pritom pozorný, neoblomný a tvrdý, hrdý, poď so mnou budeš. Aj keď máš za sebou mraky a si vyrovnaný so sebou, vtedy ťa už nikto nezlomí a slnko